Rozmýšľala som, ja som to aj hovorila aj vám pred začiatkom dnešného stretnutia, že či ako tie spomienky, že či do nejakých blokov alebo tak, ale potom som si povedala, že začnem normálne klasicky. Ako to aj vždy začíname so sedmičkou, že sa tu každý týždeň vo štvrtok ráno stretneme, máme takú miestnosť, tam si dáme kávičku, tam sa porozprávame, Olga príde prvá, ja druhá, lebo kým z nás urobia niečo na obrazovku, to trvá dlhšie však, ako pánom. Teba, no to tak neviem, prečo som tebou začala. Ja chodím s vami zavčasu tiež kvôli vlasom. Ja chodím prvá, áno. A druhý chodil Milanko. Ja chodím druhá, lebo však ja idem sa hneď maskovať, áno, a vy dvaja s tým tam už potom čakali. Sme my dvaja tam v tej zasedačke. Ja práve dnes, keď som si tam sadla, tak som ako keby zabudla, že on už nepríde. Keď som sa pozerala na tú prázdnu stoličku, ktorá nikdy nebude už obsadená, tak mi stíslo hrdlo. A keď sme sedávali takto spolu niekedy pol hodiny, iba my dvaja, tak sme si rozprávali najprv, čo sa nám snívalo predošlú noc. A raz naposledy mi Milan hovoril, ja som mal taký krásny sen, ale zabudol som, o čom to bolo, len mám z toho taký príjemný pocit. A ja som mu povedala, vieš čo, ja ti poradím, keď sa zobudíš a chceš si ten sen pamätať, tak sa nech pozri do oblka. Mne sa snívalo, že ma celú noc naháňal bík. Hrozne som sa bála. Bík bol zúrivý. A Milan mi povedal, a ja ti tiež poradím, keď sa ti sníval bík, nikdy si nelahni do postele v červenej nočnej koše. No, ale chcela som teda povedať, že potom prídeme sem, už keď sa tam vystretáme, porozprávame sa, a tu ešte príde naša maskerka. Dlhé roky máme tú istú maskerku, máme ju veľmi radi, volá sa Linduška, a je to treba povedať, že je to veľmi krásna. Krásna, sympatická, mladá baba, vidím, pani prikyvujú. A keď už nás tu trošku oprášila, ako pred tým začiatkom, a odchádzala, tak nebolo podľa mňa jedno jediné nahrávanie a vydanie tejto relácie, aby on odchádzajúc, ako ona odchádzala, nepovedal tú tradičnú vetu, tak a to najlepšie už máme za sebou. Že?